Sláva Isusu Christu. Srdečne všetkých pozdravujem z Križevacu, z miesta, ktoré je titulárnym sídlom biskupa Križevackého, teda v Chorvátsku, pre grécko-katolíkov, ktorí sú v Chorvátsku a v Bosne. Pre nás je toto miesto známe aj tým, že odtiaľ prichádzal počas komunizmu biskup, ktorý udeľoval kňazské vysviacky našim kandidátom, okrem iného aj mne vtedy, to bol biskup Slavomír Miklóš. Som tu na stretnutí východných biskupov, tých, ktorí sa nejakým spôsobom viažu k tradícii Mukačevskej eparchie. A toto naše stretnutie je pokračovaním stretnutia z minulého roku, keď sme si pripomínali 250. výročie Viedenskej synody, ktorá bola stretnutím biskupov, ktoré dalo právny rámec mnohým liturgickým a pastoračným otázkam vtedajšej doby 18. storočia, ale mnohé z nich sú platné až dodnes. Toto dnešné stretnutie, na ktorom sa stretávajú biskupy Slovenskej metropolitnej cirkvi, Maďarskej metropolitnej cirkvi, zástupcovia cirkvi z Macedónska, takisto aj z Karpatskej Ukrajiny, z Mukačevskej eparchie a samozrejme hostujúci domáci biskup Križevacký, ktorý sídli tu v Križevaci, ale súčasne aj v Záhrebe, sa nesie v znamení úvah o identite grécko-katolického kňaza. Včerajšia prednáška, ktorá bola akýmsi sociologickým prieskumom, urobeným podľa klasických odborných kritérií, bola náhľadom do problematík života grécko-katolických duchovných v rôznych častiach Európy, teda vo východnej Európe, ale súčasne aj v diaspore. Dnes budeme pokračovať aj v spoločných úvahách, aj v tomto bratskom stretnutí biskupov, ktoré je len vyjadrením pocitu súdržnosti medzi našimi cirkvami, medzi biskupmi, ale súčasne aj medzi tradíciami, ktoré spájajú tieto naše cirkvy, ktoré sa istým spôsobom viažu k mukačevskej tradícii. Srdečne ešte raz všetkých teda pozdravujem z Križevacu v Chorvátsku.